Tancovala ten TikTok, Mašu. Chcela by som vám ukázať moju knihu. Ja som ju už celú prečítala. Je to o mne a mojej spolužiačke alebo mojej krstnej, lebo no proste asi o mojej krstnej skôr. Vivi a Lily v ríši Vil. Ja som to už úplne celé prečítala. Je to o tom, že oni sú proste sestry a oni strašne veľmi sa hádali a obidve verili na ríšu. Obidve oni verili vo Vili a raz sa v noci hádali, lebo nevedeli zaspať, že hádali sa, že ktorá bude prvá v posteli, ale aj spať, ktorá pôjde skôr. No a potom, jak už išli spať, tak niečo zaklopalo na dvere a potom, no proste, že objavili Vili a potom sa stali kamarátkami a to je všetko. No a ja vám prečítam aj toto, čo je tu vzadu, to je to najdôležitejšie. Vivi a Lily Vanilkové sú dve zvedavé sestry z Gaštanového údolia, ktoré majú ako všetky deti svoje prednosti i chyby. Jedného dňa ich snem Viliho veličenstva vyberie do kurzu zlepšenia. To som nepovedala. Ktorým ich budú sprevádzať pomocníčky Vili. Sestry Vanilkové sa tak dostanú do všemožných čarovných svetov plných nečakaných prekvapení, do ríše snov. Premiesnia sa v čase a skúsia si aj život iných. Priania sa im budú plniť a na počkanie, alebo sa všetci navôkol nenazdajky zmenia spôsobom, ktoré nečakajú a zistia, že nie je vždy všetko tak, ako si predstavovali. Netrpezlivosť, strach, závisť, tvrdohlavosť či lenivosť sú len niektoré vlastnosti, ktoré Vivi a Lily na svojej dobrodružnej ceste prekonajú. Aby ste mi verili, že dobre, že je to tak. No, takže predáva sa to úplne vo všetkých papierníctvách, v knižniciach. No nie v knižniciach, ale v no proste, kde sa predávajú knihy. Neviem. Toto stojí 12,40 je to od 6 rokov. A napísala to Roxana Rojíková. Je to teda od 6 rokov, môžete vidieť takto, je to od 6 rokov. To je tu. Stojí to 12,40 a predáva sa to skoro vo všetkých knihkupectvách. Dobre, som to teraz povedala. No, ale nemajú také isté ceny všetky knihy. A ak by ste chceli knihu o mne a o mojej krstnej alebo o mojej spolužiačke Lily, ktorá tiež má YouTube kanál, ale podľa mňa to je skôr o tej mojej krstnej o mne. Lebo, no ona nemá ríšavé vlasy, ja mám blondiové, to je pravda. Ale ona má čierne alebo také strašne silno hnedé. Takže určite doporúčam, je to veľmi dobrá kniha a môj najobľúbenejší obrázok stadiaľ to bol. Ja vám to hneď ukážem. Tento certifikát je pekný, podľa mňa. A ešte sa mi jeden takýto páčil. Aj tu je certifikát, aj ten je pekný. Dobre. Tu niekde vprečí, aj tu je certifikát. Čakajte. Aj tu je certifikát. Toto bol dobrý obrázok. Aj toto. Toto sa mi moc že nepáči.
musí byť v teda. Toto sa mi pre mňa ľúbilo. Neviem prečo. Krásne rúžové to bolo celé. No aj tu. Aj toto, ale to je také, že o ničom. Lebo tu sedia vedľa seba tie sestry. Odporúčam. Vážne. Prosím vás, kúpte si to. A keď si to kúpite, tak mi dáte aj odber. To je pravidlo tejto knihy. Pre mňa. Keď si kúpite túto knihu, musíte mi dať na toto video like a odber na môj kanál. Takže toto je moje heslo. Ak uhadnete heslo, tak vyhráte zadarmo túto knihu. Takže napíšte mi do komentu, že aké si myslíte, že to je heslo a ja vám dám aj nápovedu v druhom videu. Takže bye.